Väčšina altánkov vyzerá dobre, ale iba 1 rok. Potom začnú hniť, začne pretekať strecha. Sami sme mali doma taký problém, ale až keď sme si postavili vlastný altánok, tak vtedy sme uvideli ten rozdiel. Altánky z IKEA alebo od veľkých firiem nevydržia skoro nič a tu vám to môžeme ukázať. Základ je hrubý materiál. Ako môžete vidieť na tomto stole, kde nebol použitý hrubý materiál, čo sa robí so stolom. Takisto aj pri lavičkách, kde bol použitý tenký materiál, tak sa začala odlamovať lavička a také altánok skoro nič nevydrží. A potom vy chcete grilovať a je ten problém, že nemáte kde. My sme zažili to isté. Keď sme boli mali, tak sme mali altánok, ktorý sa nám po 2 zimách rozpadol. A keďže je brat stolár, tak sme sa rozhodli, že si spravíme vlastný, podľa vlastných predstav, tak, aby vydržal roky. Presne taký teraz stávame za mnou. Používame hrubé hranoly, ktoré neznijú, a zároveň robia pevnú konštrukciu. Hrúbka podlahy je dôležitá. Naša hrúbka podlahy? Bežné altánky. Vyrezávanie sediel na krokvách. Nie sú tu sedlá, je tu iba také L-ka, je hrana na hrane a tým pádom ten altánok nemá žiadnu stabilitu. Ale my robíme sedla na to, aby dosadla pekne strecha a držala celý altánok na mieste. Oproti konkurencii používame hrubé hranoly aj na lavičky, aj stôl. Ako môžete vidieť, konkurenčná hrúbka, naša hrúbka. A je to hlavne kvôli tomu, keď budete mať oslavy a budete tancovať po stole, aby to niečo vydržalo. Celý altánok vám dovezieme a zmontujeme na kľúč, takže večer si už môžete s rodinou užívať pohodlie v altánku. A to najlepšie tým, že nie sme veľká firma, vieme vám zaručiť dobrú cenu a aj kvalitu. Ak aj vy chcete takýto altánok, ktorý vydrží roky a budete mať grilovať alebo oslavovať, stačí kliknúť na tlačítko pod videom, vyplniť krátky formulár a my sa vám už ozveme s tým, že vám altánok prispôsobíme podľa vašej záhrady. Tešíme sa na spoluprácu.